45 sekúnd. Vy ste čakali dlhšie, takže musíme vybysliť. Tak ešte išlo do krútka. Dobrý deň, vítam vás na tlačovej besede k aktuálnej situácii vo všeobecnej zdravotnej poisťovni. Besedy sa zúčastnia pán minister zdravotníctva Michal Palkovič, pani štátna tajomnička Monika Jankechová a predstavenie rady všeobecnej zdravotnej poisťovne Martin Smatana. Informuje pán minister, takže odmluvu za vás. Dobré popoludne vám želám. V prvom rade sa chcem ospravedlniť, že ste museli na nás čakať. Doteraz prebiehalo rokovanie s predsedníctvom všeobecnej zdravotnej poisťovne. Preto vám aj ďakujem, že ste relatívne rýchlo prišli na pôdu ministerstva zdravotníctva ku vyhláseniu, ktoré momentálne učiním. Určite sledujete v podstate situáciu ohľadom Všeobecnej zdravotnej poisťovne, jej dlhodobú stratu, ktorá sa stále navyšuje. Z tohto dôvodu som pred nejakým časom sa zúčastnil aj mimoriadneho rokovania dozornej rady, kde odzneli možno, že z mojej strany kritické slova smerom ku manažmentu. Na druhej strane to dospelo ku niečomu, čo môžeme nazvať ozdravný plán, alebo teda rozhodnutie jediného akcionára. Do piatku minulého týždňa, do 12. hodine, sme zaviazali vedenie Všeobecnej zdravotnej poisťovne k tomu, aby nám doložilo, akým spôsobom chce tieto opatrenia uskutočniť. Mali by v konečnom dôsledku ušetriť 51 miliónov. Kvalita, v ktorej plnenie tohto rozhodnutia jediného akcionára, teda ministerstva zdravotníctva, prišlo, kvalitatívne považujeme za nedostatočne vypracované, s tým, že za túto časť bol zodpovedný generálny riaditeľ Všeobecnej zdravotnej poisťovne. Druhá časť, ktorú vnímam ja osobne dlhodobo ako problémovú, je aj prístup časti vedenia Všeobecnej zdravotnej poisťovne ku situácii. Určite ste počuli aj niektoré mediálne vyjadrenia, ktoré nemyslím si, že sú len o tom, že treba dofinancovať. Ale očakával som, že ako zodpovední manažeri v štátnej správe tá časť vedenia v podstate bude pomenovávať a bude prichádzať s riešeniami, ktoré tú kondíciu Všeobecnej zdravotnej poisťovne zlepšia.
A teda z tohto dôvodu som k dnešnému dňu odvolal generálneho riaditeľa Všeobecnej zdravotnej poisťovne pána Strápka s tým, že odvolávam ho aj z pozície predsedu predstavenstva a člena predstavenstva Všeobecnej zdravotnej poisťovne. Chcel by som na záver len povedať, že celá tá snaha je zo strany ministerstva zdravotníctva najmä o tom, aby sme nastavili jednotlivé opatrenia, ktoré sú v rozhodnutí jediného akcionára jasne pomenované, aby sme spoločne s tou ostávajúcou časťou vedenia skutočne prispeli k tomu, že vieme preukázať, že našim vrúcnou snahou ozdraviť, respektíve prispieť k tomu, aby Všeobecná zdravotná poisťovňa bola v lepšej kondícii. Na druhej strane musím konštatovať, že oproti dvom súkromným zdravotným poisťovňam, ktoré sú takisto neúplne ideálnej kondícii, samozrejme, to môže byť vnímané ako jednostranný akt, ale nie je to tak. Keď sa pozrieme na vývoj straty Všeobecnej zdravotnej poisťovne, je treba sa mu postaviť a je treba urobiť jednoznačné rozhodnutia, ktoré som dneska spravil. Ďakujem vám veľmi pekne. V tomto momente v predsedníctve Všeobecnej zdravotnej poisťovne sú dvaja zostávajúci členovia. Tí ostávajú a s nimi budeme ďalej pracovať. To znamená, niektoré výčitky, ktoré máme, alebo niektoré veci, ktoré by sme radi dopracovali, možno, že do lepšieho detailu, pretože nie je to dostatočne rozpracované v míľnikoch, ktoré potrebujeme splniť, keďže ten časový horizont mám relatívne krátky, tak s nimi budeme spolupracovať ďalej tak, aby sme naozaj vedeli tie jednotlivé detaily toho rozhodnutia jediného akcionára splniť. Boli tam napríklad niektoré návrhy plnenia rôznych opatrení odložené až ku koncu augusta, poprípade ku koncu obdobia, ktoré ja mám k dispozícii, to znamená k 30. septembru. Neboli tam pomenované niektoré agenda alebo agendy, ktoré sa týkali napríklad s Valzou. Neboli tam riadne, možno že vydeklarované aj niektoré zmluvné vzťahy, ktoré by sme radi otvorili. Takže to bolo v rámci toho rozhodnutia a to znamená, že v tejto časti potrebujeme to dopracovať ďalej, zreálniť ako keby niektoré tie kroky, tak aby my ako jediný akcionár sme mali čisté svedomie, že skutočne to, čo ideme zrealizovať, má nejaký sled krokov, ktoré chceme v podstate aj potom následne odčítať v zmysle plnenia úloh. V tomto momente pre mňa toto nie je principiálna otázka, pretože vieme, že určite k nejakému dofinancovaniu musí prísť. K tomu rozsahu by som v tomto momente samozrejme sa nevyjadroval. Vieme o tom, že áno, takáto agenda bude na stole, hľadáme na ňu odpovede, ale v tomto momente sa skôr bavíme o nejakej reflexii časti vedenia, tak, aby to nebolo zvalované len na jednu jedinú chybu. V tomto momente určite treba povedať, že nejde v žiadnom zmysle o nejaké obmedzovanie dostupnosti zdravotnej starostlivosti. To nebolo ani v prípade uloženia jednotlivých opatrení z rozhodnutia jediného akcionára. Ani tam nebol cieľ redukovať objem poskytovanej zdravotnej starostlivosti, že pacient nemá mať absolútne žiadnu obavu. Cieľom je skutočne zlepšiť kondíciu a preukázať, že aj štát dokáže urobiť opatrenia, ktoré racionalizujú napríklad jeho prevádzkové náklady, napríklad časti zmluv, ktoré sa dajú nastaviť efektívnejšie. Ako keby na jeho strane, a že nevidí dôvod, prečo by on mal odchádzať z tej funkcie. Viete sa tomto, prečo by
Vychádzam principiálne najmä z toho, čo bolo dodané ako podmienka mojej dôvery voči jeho osobe, a to bolo dodanie plnenia rozhodnutia jediného akcionára do piatku 12. hodiny. Ako som spomenul, nie je tá kvalita, tie míľniky a jednotlivé úlohy, ktoré tam boli dané, plnené do tej miery, aby my sme mali pocit, že s jeho vedením Všeobecnej zdravotnej poisťovne ako predsedu predstavenstva to dokážeme uskutočniť a že sa dokážem 30. septembra pre vás podstaviť a povedať, že áno, tieto kroky, ktoré sme v júni, respektíve v júli definovali, tak sme naplnili. Dneska sme práve s časťou vedenia o tomto rozprávali a dohodli sme sa, že na to budeme ďalej pracovať. Je to v najbližších dňoch, môžeme povedať, že do konca tohto týždňa určite to vieme dopracovať. Jasné, že nie je to nejaká raketová veda, čiže tie veci, ktoré my máme ako principiálne, v podstate si len musíme nadefinovať tak, aby sme to vedeli uskutočniť. Túto informáciu nemám, nedisponujem ňu a priznám sa, že v tomto kontexte nie je pre mňa rozhodujúca. No, musíme si povedať, že na jednej strane je skutočne niektoré aspekty, ktoré boli aj pomenované, ktoré sa nie veľmi dajú odhadnúť. To znamená, je to jednak ekonomicky aktívni obyvatelia, je to napríklad aj vývoj financií v ohľadu liekov, či sú tam časti, ktoré skutočne vieme, že budú potrebné, aby sme sa na ne pozreli a v určitom horizonte budeme tieto dáta vedieť a rozanalyzovať. Preto sme do sektoru dali jeden predávok navyše, aby sme práve získali čas, čiže zabezpečili likviditu aj Všeobecnej zdravotnej poisťovne a zabezpečili čas na to, aby sme vedeli práve tieto dva aspekty lepšie rozanalyzovať a potom samozrejme vedeli následne rozhodnúť, aký je vlastne objem peňazí, ktorý reálne bude chýbať. Ale tá časť, o ktorej sa dneska bavíme a ktorá je pre mňa rozhodujúca, je aj taká určitá sebareflexia časti vedenia Všeobecnej zdravotnej poisťovne v tom, že skutočne tá situácia je vážna. Dlhodobo vidíme, že tá situácia vo Všeobecnej zdravotnej poisťovne je vážna. Máme momentálne historicky najvyšší negatívne vlastné imanie. A očakával som, že za tie 3 mesiace, čo som na ministerstve zdravotníctva, budem od pána generálneho riaditeľa mať v podstate riešenia a nie konštatovania. Preto bolo následne rozhodnutie na celé vedenie Všeobecnej zdravotnej poisťovne, aby vypracovali najmä v spolupráci aj s dozornou radou jednotlivé opatrenia, ktoré sme im uložili. A keďže nie sú, opakujem, že nie sú v dostatočnej kvalite, tak som dospel k tomuto rozhodnutiu. V tomto momente je to na úrovni rokovaní úradu vlády. Nie sme my jediný sektor, jediné ministerstvo, ktoré má požiadavku na skrátené legislatívne konanie. To znamená, že ako mám informácie, tak pán premiér sa touto témou zaoberá. Či to bude tento týždeň, to vám ja povedať neviem, ale my stále máme v podstate také 3 časti, ktoré tam potrebujeme adresovať, takže určite túto tému otvoríme, ale že v akom horizonte, to vám v tomto momente neviem povedať. Určite áno, ale už aj vzhľadom na to, napríklad v tej časti skrátenia doby APS, sme počuli minimálne od 2 politických strán, že vidia priestor na podporu. V tomto momente áno.
Určite áno, toto je taká tá ľúbivá retorika v prípade, že príde nejaká kritika. V tomto momente myslím si, že všetci vnímame, že je nutné sa postaviť problémom, ktoré vo Všeobecnej zdravotnej poisťovne sú. V časti vedenia to vidíme, že teda tá spolupráca medzi ministerstvom a nimi je možná. A to, čo ste práve teraz povedali, nielen dokladuje, že žiaľ tá spolupráca s pánom generálnym riaditeľom asi možná už nebude. Nie je to samozrejme pravda, práve naopak tie všetky opatrenia sú na to, aby zabezpečili podstatne kvalitnejšiu a dostupnejšiu zdravotnú starostlivosť. Povedzme to úplne jednoducho pre bežného človeka, pretože to, čo sa vy pýtate, je relatívne komplexný problém liekov, ale povedzme to jednoducho. Pokiaľ vieme ušetriť finančné zdroje, tak ich vieme účelovo aj investovať napríklad do nielen inovatívnych liekov, ale aj do liekov, čiže na výnimky, ale aj do liekov, ktoré sú štandardne kategorizované a momentálne nedostupné. Takže nie je to vôbec pravda. Čo sa týka likvidácie, sú tri veci, ktoré by som jednoznačne chcel podotknúť. Prvé, že chceme preukázať, že štát môže byť aj dobrým manažerom, zodpovedným manažerom, že sa vie postaviť problému, vie ho pomenovať a vie nájsť na ňo riešenia, ktoré dokáže pretaviť do reality. Druhá vec je, že nie je našou snahou nejakým spôsobom poškodiť meno Všeobecnej zdravotnej poisťovne. Presne naopak, všetky aktivity vedú k tomu, aby sme zabezpečili jej do budúcna lepší chod a aj poukázali na riešenia, ktoré dlhodobo majú udržateľný charakter. A tretie, čo by som veľmi rád povedal, je, že často sa stretávame aj s tým, že veď to je štát a máme tu dve súkromné poisťovne, ktoré to vedia robiť efektívnejšie, nevedia to robiť efektívnejšie, ale ja som akcionárom, potom ministerstvo zdravotníctva je akcionárom Všeobecnej zdravotnej poisťovne a preto sa takto správame. Očakávame veľmi podobné opatrenia, ktoré by mali byť samozrejme zo strany akcionárov dôvery a uniónu, že budú postupovať rovnako. My máme na starosti Všeobecnú zdravotnú poisťovňu. Tak ako zákon jasne diktuje, musí ten kandidát prejsť schválením Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. To znamená, nechcem predbiehať ani nejako tlačiť na nezávislý úrad. Preto až po tom, čo budeme mať odobrenie od pani predsedničky Úradu pre dohľad, toto meno zverejníme. Bavíme sa o veľmi krátkej dobe. Dve veci by som k tejto téme povedal. Tá jedna je, že do rozhodnutia akcionára sme nedávali zmluvný audit, pretože sme sa dohodli, že tento zmluvný audit vykoná dozorná rada. Sme v rokovaní s úradom vlády, že by to mohol byť vládny audit, aby to bolo naozaj čo možno najviac nezávislé v porovnaní s kontrahovanými objemami. Ja som už aj na konci zdravotníckeho výboru minulý týždeň povedal, že tento zmluvný audit musí prejsť a musí byť teda zrealizovaný, pretože len na podklade toho budeme vedieť, že aké reálne objemy v podstate potrebujeme. Čo sa týka dozornej rady, to potom skôr pán predseda vám vysvetlí v tých detailoch, ale áno, určite je tam aj nesúlad medzi tým, čo zákon ukladá a čo máme v štatúte. Čiže budú zmeny aj v dozornej rade, čo sa týka napríklad štatútu, aby mala vyššie kompetencie. Určite tam chceme zástupcu z ministerstva zdravotníctva. Takže budeme v najbližších dňoch, naozaj bavíme sa o tomto týždni, pracovať aj na tom, aby sme zlepšili inštitút, ktorý má dohliadať nad tým, ako predstavenstvo Všeobecnej zdravotnej poisťovne efektívne narába s našimi verejnými zdrojmi.
V hre je veľa mien, naozaj nechcel by som zasahovať do nezávislosti úradu pre dohľad, ani vytváraním nejakých clón a fám. To znamená, že skutočne toto je na rozhodnutí pani predsedničky, ktorá musí zhodnotiť, či spĺňa samozrejme zákonné podmienky. A pokiaľ ich spĺňa, tak následne budete ako prvý informovaní. Ja nevylučujem absolútne žiadne meno, ale hovorím ešte raz, je to kompetencia úradu pre dohľad. V tomto momente sa bavíme zatiaľ o tom, že dneska padlo rozhodnutie. Všetky následné kroky urobíme potom v osobnom stretnutí. Priznám sa, že myslím si, že je už dosť horúco aj v súvislosti s mojim terajším prehlásením, čím by som nechcel bagatelizovať tú situáciu. Samozrejme sú normatívy bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci, ktoré jasne hovoria, že aké teploty majú byť stanovené, pokiaľ tieto teploty v miestnostiach presahujú určené limity, tak samozrejme musí prevádzkovateľ, teda poskytovateľ zdravotnej starostlivosti, adekvátne reagovať. Ďakujem pekne.